Platte viac, platte menej. V Lidli viac produktov za menej peňazí. Recepty Romana a Marcela nájdete na stránke kuchyňa-lidla.sk. Už od pondelka bravčové kocky na guláš vo výhodnom balení len 4 eurá za 1000 gramov, sladké mini večerníky iba euro za 250 gramov, alebo instantná káva Nescafé len 2 eurá za 100 gramov. Lidl, správna voľba.